Pracovné výjazdy vedenia Prešovskej župy do jednotlivých okresov pokračovali 29. mája v Humennom. Aj na Zemplíne sa na stretnutí so zástupcami obcí, organizácií v pôsobnosti PSK a podnikateľmi diskutovalo o ďalšom rozvoji regiónu. Pozornosť si vyžaduje predovšetkým cestná infraštruktúra. Kraj spravuje v okrese Humenné takmer 200 km ciest. Občania týchto miest a obcí pociťujú nedostatok tých kvalitných ciest, čiže treba, aby tie cesty do Humenného boli dobudované. Máme naplánované investície aj pre okres Humen aj tento rok. Bude to okolo 900 000 eur. Ja nechcem dávať plané sľuby, ale vieme, že cestná infraštruktúra je všade po celom kraji veľmi zanedbaná. Oblasti cyklotrás, starostovia obcí majú o túto oblasť záujem. Máme jeden konkrétny projekt, ide o vlastne cyklotrasy, o cyklochodník okolo Laborca. V tomto roku plánuje kraj realizovať viacero investičných akcií a tak ako v iných okresoch, aj v Humennom čaká stredné školy racionalizácia. Nevyhne sa tomu ani mesto Humenné alebo okres Humenné, ale vždy po dohode s poslancami. Verím, že to bude pre dobro a prospech žiakov, rodičov a aj učiteľov. Sám vidím, že tie školy majú malý počet žiakov. Je nutné, aby tie školy sa spájali. Vytvára sa Humennom akési malé študentské mestečko a aj tam bude potrebné investovať finančné prostriedky. Na stretnutí sa rozprávalo o sociálnych službách, ktoré bude potrebné v Humennom vzhľadom na demografický vývoj rozširovať. Mnohí nenachádzajú miesta v sociálnych zariadeniach, čiže ja si myslím, že župa sa bude musieť zamyslieť nad tým, či vytvorí podmienky pre súkromných zriaďovateľov, alebo či aj sama nebude zriaďovať takéto sociálne zariadenia. Vidím tu priestor, aby domovy sociálnych služieb sa budovali viac aj v našom okrese, keďže zatiaľ máme iba 3 pod zaštitou vyššieho územného celku. V pôsobnosti krajskej samosprávy sú v okrese Humenné 3 kultúrne zariadenia, rovnaký počet sociálnych zariadení, stredisko správy a údržby ciest a 7 stredných škôl. Do Popradu dorazili verné kopie vojakov prvého čínskeho cisára. V Tatranskej galérii je od 25. mája až do 22. augusta inštalovaná výstava unikátnej terakotovej armády. Označovaná je ako 8. div sveta, ktorý bol objavený v roku 1974 v cisárskej hrobke. Celková armáda, ktorá je momentálne v Číne, tam má zhruba 8000 bojovníkov a v Tatranskej galérii sa ich nachádza 54, s tým, že máme dvoch koní nad životnej veľkosti. Je to poprvýkrát, čo takáto armáda a pomerne veľkom počte okupuje tento náš priestor. Dúfam, že statika to vydrží, pretože máme tu na poschodí takmer 60 ťažkých vojakov, ktorí vážia do 200 kg. Verné repliky, ktoré sú vystavené v Poprade, vznikli v roku 2002 v Číne. Na výstave sa dozviete informácie, ako bola armáda objavená, o jednotlivých typoch zbraní bojovníkov, ale aj o samotnom cisárovi. Každý vojak je unikátny svojim výzorom. Sú tam veľké individuálne rozdíly v tvarování obličejů a i velikosti těch jednotlivých postav, takže předpokládáme, že by měli reálné předlohy. Keďže jsou certifikované kopie, tak jsou vyrobené priamo z terakoty, z špeciálnej hliny. Originály jsou vyrobené z tej istej, takže vlastně proto jsou to je verné kopie. Verím, že návštěvníci, kteří tu přijdou, budou očarení rovnako inštaláciou tejto výstavy, ako aj detailami, pretože každá postava je zaujímavá, má svoj príbeh. Zveme vás do Popradu, príďte sa podívať na terakotovú armádu prvního císaře. Expozícia nadväzuje na výstavy, ktoré sa konali v Českej republike a doteraz ich videlo viac ako 70 000 návštevníkov. Cieľom je zároveň oživiť kultúrny turizmus v podtatranskom regióne a Prešovskom kraji. Pozeráte sa na najkrajšie fotografie súťaže Choď a foť za rok 2018. Svoje zábery môže verejnosť do tejto fotosúťaže zasielať aj tento rok. Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska vyhlásila už jej 7. ročník. Určená je amatérským a profesionálnym fotografom. Na kvalitnú fotografiu je dostatok času, uzávierka je 15. októbra a vyhlásené sú 4 súťažné kategórie. Cieľom je zachytiť zaujímavosti Prešovského kraja a predstaviť ich prostredníctvom putovnej výstavy. V predchádzajúcom ročníku sa do súťaže zapojilo 155 autorov.
Prešovský samosprávny kraj v spolupráci s regionálnou organizáciou Slovenského syndikátu novinárov v Prešove a knižnicou Pavla Orsága Hviezdoslava organizuje po 7-krát súťaž stredoškolských časopisov. Uzávierka aktuálne vyhláseného ročníka je 30. júna. Obsah časopisov bude aj tentoraz hodnotiť odborná porota zložená z profesionálov z mediálnej praxe. Tí si budú všímať obsahovú a grafickú úroveň spracovania príspevkov, aktuálnosť tém, ich prepojenie so životom školy či regiónu. Každoročne sa do súťaže zapájajú tvorivé novinárske týmy z celého kraja. V minulom roku súťažilo 21 stredoškolských časopisov.